Čauko, dneska vám ukážem, ako si vymeniť vzduchové filtre na Porsche Cayenne. Takže zaprvé musíte posadzovať všetky tieto kryty. 1, 2, 3, 4 kryt. A pod nimi sú vlastne takto uložené dva vzduchové filtre. Jeden je tu a druhý je tu. Takže kryty sa demontujú jednoducho. Iba sa vlastne plochým šrobovákom pootočí o nejakých o polotočky doľava a povyťahujú sa. Akurát tu sa nachádzajú Torx šroby, tu je jeden a na druhej strane je ďalší. A tak vlastne sa to všetko takto primitívne povyťahuje. Akurát ja mám ešte túto taký malý Torx, neviem či to tam bolo originál, alebo takže ten sa treba vykrútiť. Dobre, takže kryty máme zhodené. Jeden vzduchový filter sa nachádza tu. Tu vlastne treba odklipnúť dva klipy. No a treba vlastne zhodiť túto dva torxy treba vykrútiť a treba vlastne porozpájať celé toto vedenie. Motor je vlastne 4.8 V8 283 kW 200 rieb. A tak, toto vlastne stačí popovolovať. A tieto dva kolíky sa vyťahujú smerom nahor, aby sa odistili. A vlastne tak sa odistia od škrtiacej klapky a budeme mať pekný prístup, toto všetko si pozhadzovať. Dobre, šroby som popovoloval. Zhodíme vlastne škrtiacu klapku. Prosto pekne iba povyťahujeme z tých jednotlivých kolienok. A vlastne takto nejak to potom bude vyzerať. Ešte druhú stranu musíme rozpojiť. A vlastne tu už sa nám ukazujú vzduchové filtre, hej. Ešte som zabudol povedať jednu vec, to sú také, neviem či to je nejaké oddušnenie, alebo ako to nazvať. Tie sú napojené vlastne na tých krytoch vzduchového filtra. Tak to nejako vyzerajú. A tie sú vlastne nacvaknuté na tom. A vlastne odsvaknú sa takým štýlom, že zatlačíš toto uško do dola a vytiahneš to. Na druhej strane je to asi také isté. A na druhej strane nie je taký odzdušňovák zaujímavé. No dobre, odpojil som si vlastne, povolil som si túto strhávačku, PSK pásku bokom. Vlastne už takto pekne potom si schopný vytiahnuť ten obal toho vzduchového filtra. Hej. Dobre, starý filter máme vybratý. Trošku som ofúkal vlastne miesto uloženia toho filtra. Tam bol nános troška bordelu, ale starý filter bol nejako moc nečistený. Každopádne dáme tam nový. Dobre, vlastne filter si nasadíme, uistíme sa, že nám pekne všade dosada po bokoch. Nasadíme tam kryt. Zistil som, že vlastne tieto šroby sa nemusia nejako demontovať, že sa dá pekne vyťahnuť celé s tým. No a montuje sa vlastne späť tak, že tu máme také zúbky, tie musíme dole tuto zapichnúť do tých dierok. Vlastne iba, aby nám všade pekne dosadol a potom sa naklipne späť. Idem na to. Potom tento odzdušňovák, alebo čo to je, sa nasadzuje jednoducho, iba ho tam pichneš, zvakneš a istíš sa, že tam drží. Dobre, na druhej strane máme vlastne to isté ako na labu. Tiež takto nemusíme riešiť vlastne ten oddušňovák, alebo čo to je, hej. Tuto klasicky sa iba vytiahne. To tiež nie je moc nečistený. Klasicky sa vytiahne a rovnaký postup ako na druhej strane. Dobre, takže kryty máme nahodené. Treba späť pozasúvať to vedenie toho vzduchu. A vlastne aj tuto treba nastoknúť. Tu treba vlastne nastoknúť, až kým
kým nesadne na tú škriaciacu klapku. A potom sa vlastne do toho iba pichnú tie kolíčky, ktoré to vlastne zaistia na mieste. Dobre, ešte čo vám môžem ukázať, toto ako sa nastokne, hej, tu stačí iba, aby sa trafil do tých dvoch dierok a tu na tie 20. Inak keď sa to nebude pasovať. Sadnúť. Čo sa týka tých krytov, tie sa tam vlastne iba nasadzajú na to. Ide iba o to, aby ti to tam pekne akože sadlo. No a zase ich zapolejstujeme s tými tvočkami. Tie tvočky sú vlastne iba takéto plastové štuple, odporúčam kúpiť si z AliExpressu alebo odkiaľ aj náhradné, pretože sa vám väčšinou polámu. No najprv sa nahodia tieto vlastne bočné kryty, potom sa nahodí tento spodný pravý kryt. Potom sa nahodí tento spodný pravý kryt a tento ide ako posledný. Dobre, tak máme všetko poskladané. Treba si pozrieť, aby všetko zo seba zapasovalo, aby ste ich nepolámali, lebo sú dosť krehké tie plasty. Tak vám ďakujem za sledovanie a ešte vám ukážem, ako vymeniť olej vlastne v tomto motore. Čaute, chcem vám ukázať, ako si vlastne vymeniť olej v káne 4.8 V8 283 kW. Keď chcete vlastne sa dostať ku olejovej vani, tak treba najprv pozhadzovať. Tuto sú 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 šrobikov. Vlastne to zhodíte, teda keď máte takýto paket, hej, to zhodíte vlastne tento kryt dole a pod ním si ukážeme, tam bude zase taký ďalší kryt železný. Dobre, keďže sme zhodili tento vlastne predný kryt, čo je tu, tak vlastne teraz nám treba zase na desinku orech. 1, 2, 3. Asi to také ťažko prístupné šroby, hen tam je jeden, toto. A potom vzadu, ale to neviem, či už mám ako ukázať. Tu ešte šrob, no proste celý tento dekel zhodiť. Ešte vlastne predtým, ako pôjdete meniť olej, samozrejme musíte mať aspoň zohriaty olej zohriaty na prevádzkovú kvapalinu. Toto je teplota vody 590, ale olej má len nejakých, neviem, 40. Takže nechám to ešte zohriať. Dá sa to aj takto na voľnobeh, ale najlepšie je, keď idete sa niekde povoziť, ale teraz nemám čas, takže to nechám takto zohrieť. Dobre, motor máme zohriatý na 90, tak si ho vypneme. Čo nám vlastne treba? Treba nám olej. Tam dávame 5V40 od mobilu. A ešte nám treba olejový filter, to je vlastne takýto. Tak ukážem si vlastne, čo ideme, kde ideme. Tu je vypúšťak na olej. A tuto pod tým tu sa nachádza olejový filter. Ale aby sme sa k nemu dostali a neogrcali toto všetko od oleja, tak si musíme povoliť tuto jednu desinku, druhú desinku. Tým pádom sa nám tento, neviem čo to je, od posilovača hadica alebo čo, dá na bok a môžeme si vlastne vymeniť aj olejový filter. A k tomu nám ešte treba takýto špeciálny orech, ktorý som ja nemal v mojej Golasade, tak som si musel kúpiť. Je to 36 orech. Dobre, treba vám na to takýto imbus, ale neviem koľkatka to je teraz, hej, potom vám to môžem pozrieť. Už som si predtým samozrejme povolil. A vlastne vyšrobujeme, vypustíme. Dobre, olej sa nám vypúšťa, toto som si povolil, zhodil. Ideme si zhodiť
Je to vlastne vložka v tom, hej, nie je to, že celý plechov je tam vložka vnútri, tá sa vybere, vymení. Idem na to.